Saténové ruky potrebujete, ak máte väčšine suché ruky, prípadne vám praskajú v zime, alebo máte pigmentácie na rukách. V tomto videu si ukážeme, ako na to. Tak, ako prvý krok použijeme tzv. Vazelinku, taký ochranný krém, ktorý nám zmäkčí pokožku, zároveň ju ochráni pred ďalším krokom, čo bude peeling. Takže vazelinku si dobre natrieme, pokojne môžete zajsť až k lakťom a určite sa nevyhýbajte ani pätám, pretože to perfektne pôsobí aj na naše nohy. Tak a vazelinku máme rovnomerne rozotretú na celých rukách a teraz použijeme vodu. Jemne si ňou ruky opláchneme a prechádzame na druhý krok, ktorým je revitalizačný peeling na ruky. Stačí jedna pumpička, pozrite, koľko tam toho je, a už len dôkladne masírujem do rúk. Ja tento proces úplne milujem a venujem sa mu niekedy kľude aj 2 minúty, pretože to robí veľmi dobre unaveným a často zaťaženým rukám rôznymi chemikáliami, zimou, slnkom, celkovo počasím, starostlivosťou o domácnosť. Spokojne si tento proces užijem tak dlho, ako potrebujem. Nakoľko v rukách máme veľmi veľa nervových zakončení, príjemne to pôsobí aj na našu psychiku, takéto masírovanie s jemným peelingom. Následne ruky opláchnem, dám dole všetky abrazívne čiastočky, teda tie peelingové čiastočky z rúk. A ak si túto starostlivosť doprajeme aspoň raz za týždeň, čo je tá odporúčaná dávka, raz za týždeň, tak uvidíme nádherné výsledky, či už obrúsime tie pigmentové škvrny, ktoré tak s obľubou nazývame aj starecké škvrny, čo tak vôbec nie je, pretože tie sa dejú, aj keď sme mladí. Zároveň predchádzame ich vzniku, takže ruky sme si osušili uterákom a posledný krok je hydratačný krém. Musím podotknúť, že krém je nemastný a to znamená, že ak ho použijeme, kľudne môžeme napríklad hneď na to chytiť papier a neostane tam žiaden mastný otlačok. V tomto kroku už nádherne cítim, aké sú ruky jemné, vypilingované a zrevitalizované. Sadu saténové ruky máme v rôznych vôňach, ale takisto máme aj bezparfúmovú kolekciu. A hotovo.